dnes by som rád oficiálne oznámil kandidatúru na primátora mesta Trenčín. Pôjdem ako nezávislý kandidát, začal som zbierať podpisy. To znamená, že v priebehu, predpokladám, najbližších týždňov by som chcel zozbierať dostatok podpisov na to, aby som sa mohol uchádzať ako kandidát na primátora, ako nezávislý kandidát. V podstate musím povedať, že keby mi nepripomenali teraz ľudia, že už idú voľby, tak si ani neuvedomím, že už ten čas ušiel, pretože mám pocit, že to bolo len nedávno, čo som ohlasoval kandidatúru na primátora mesta a dnes som sa ocitol v situácii, že by som rád túto pozíciu obhájil. Za tie 4 roky, ktoré boli veľmi hektické, sa nám toho veľmi veľa podarilo a musím povedať, že dochádza v Trenčíne k veľmi vážnym zmenám, či už v oblasti výstavby, dopravy, ale domnievam sa, že veľmi dôležitá vec je, že dochádza aj vnímaní v Trenčína ako mesta. Trenčania sa ukázali za posledné 4 roky ako veľmi statoční ľudia, ktorí dokázali zvládnuť veľmi vážne rozhodnutia, ktoré sme tu urobili a musím povedať, že chvíľku to aj vyzeralo tak, že si ako keby celé Slovensko z nás robí srandu, pretože zistili sme, že máme plaváreň bez vody, zistili sme kopu všelijakých vecí, že sme zadlžení a sme tesne pred bankrotom a zistili sme, že sa nevieme dostať k projektovým dokumentáciám, k modernizácii železničnej trate a mali sme pocit, že toto mesto je v kolapse a je pred bankrotom, čo tak aj bolo. Po tých 4 rokoch, kedy museli Trenčania zniesť veľmi vážne rozhodnutia, najmä v hľadiska šetrenia, musím povedať, že dnes Trenčín, okrem toho teda, že stále máme plávareň bez vody, ale vyriešili sme to a na budúci rok plávareň otvoríme, tak si myslím, že sa o Trenčíne rozpráva ako o meste, ktoré za 4 roky sa dokázalo z tejto situácie dostať veľmi statočným spôsobom a že dnes sme si už mohli dovoliť aj nejaké investície v meste a aj nejaký jeho rozvoj. Preto by som sa chcel najmä Trenčanom za tie 4 roky poďakovať, pretože bez ich podpory by tieto kroky neboli možné. Asi očakávate odo mňa, čo nasleduje v najbližšom období. Jedna z kľúčových vecí, ktorá čaká mesto Trenčín, je čerpanie eurofondov v novom programovacom období. Bude tu musieť byť veľmi vážna spolupráca s vyšším územným celkom, pretože existuje program, tzv. Regionálny integračný program RIUS a tzv. Program územného rozvoja mesta. Mesto by v budúcom období mohlo čerpať až 32 miliónov eur aj s prilahlými oblastiami. A to znamená, že budeme musieť dohodnúť kľúčové veci. Jedna z kľúčových vecí, ktorá mňa bude zaujímať, je najmä prilákanie cestovného ruchu a jedna z vecí je napríklad otvorenie diskusie o rekonštrukcii Mierového námestia. To je jedna z kľúčových vecí, o ktorých by som rád hovoril a na ktorú by som rád použil aj eurofondy. Druhá vec je, o ktorej chceme hovoriť, je napríklad využitie Trenčianskeho hradu. Rád by som hovoril s vyšším územným celkom o napríklad výstavbe na lanovky na hrad a zlepšení využiteľnosti Trenčianskeho hradu aj z hľadiska nejakej pohodlnosti napríklad dostať sa na tento skvost mesta Trenčín. Ďalšou z vecí, ktorú by som rád riešil, je tzv. Polúčtenie nákladov mesta Trenčín. Inými slovami chcem povedať, že v tomto roku sa nám po 4 rokoch rozviažu ruky s platením dlhu voči spoločnosti Marius Pedersen za kosenie ešte v roku 2010. V tejto chvíli pri splatení dlhu budeme môcť otvoriť túto zmluvu a rozprávať sa o polúčtení nákladov do budúcnosti, najmä za zeleň, využívanie zelene, ale aj odpadového hospodárstva a ďalších vecí. Samozrejme, takúto diskusiu budem chcieť v budúcnosti viesť aj so Sadkou, pretože aj tam v roku 2016 skončí zmluva a budeme musieť pripravovať novú súťaž. Ďalšia z vecí, ktorá ma veľmi zaujíma, je výstavba nového futbalového štadióna. Verím, že sa nám podarí ešte v tomto zastupiteľstve schváliť zmluvu, aby sme mohli budovať nový futbalový štadión. Chceme rekonštruovať a riešiť športovú halu a momentálne intenzívne s Duklou Trenčín žiadame vládu Slovenskej republiky, vládu Roberta Fica, aby nám pomohla pri rekonštrukcii zimného štadióna Pavla Demitru, ktorý si tento štadión si to zaslúži. Ďalšia z vecí, ktorú by som rád dotiahol, je projekt Trenčín City. Je to niečo, čo je absolútne kľúčová vec z hľadiska budúcnosti rieky Váh a je to niečo, čo si by som rád dopracoval až do pozície nie len zadefinovania do územného plánu, ale aj začatia výstavby v celej tejto lokalite v rámci projektu Trenčín City. A samozrejme jedna z dôležitých vecí,
ktorá v meste je to, že by som chcel dosiahnuť, aby sme v spolupráci s ostatnými primátormi a starostami povedali vláde Slovenskej republiky, že pokiaľ ostane systém fungovania štátu a samosprávy taký, aký je teraz, tak som presvedčený o tom, že mestá a obce v tomto systéme nebudú môcť utiahnuť rozvoj, ich vlastný rozvoj. Inými slovami chcem povedať, že mám pocit, že štát si vo veľa veciach necháva sviečkovicu a mestám a obciam necháva len ohlodané kosti. A my už ďalej nedokážeme šetriť tak, ako to od nás žiada vláda. My nedokážeme za tie peniaze, ktoré dostávame od štátu, rozvíjať tie mestá tak, ako si to tí občania želajú. Zároveň chcem povedať, že tí občania právom sa obracajú na nás, ale neprávom na nás nadávajú. Pretože som presvedčený o tom, že táto krajina potrebuje radikálnu komunálnu reformu, potrebuje decentralizáciu. My dnes máme viac ako 4 000 kompetencií, ale nemáme peniaze. To znamená, že my potrebujeme posilniť mestá a obce a ja myslím si, že je nutné oslabiť štát. Oslabiť štát, myslím, z hľadiska administratívy, z hľadiska počtu ministerstiev, z hľadiska počtu štátnych orgánov. Som presvedčený, že by sa tie kompetencie mali presunúť na mestá a obce a že štát by mal mať oveľa menej administratívy, ako má teraz. Čiže jedna z vecí, ktorú napríklad chcem urobiť, je to, že pripravujem podklady pre napísanie knihy. Niekedy na budúci rok by som rád na jeseň vydal knihu o fungovaní samosprávy, ale chcel by som to robiť na základe konkrétnych príkladov. Za 4 roky som si nazbieral konkrétne príklady ako impulzy od ľudí a chcem dokázať na konkrétnych príkladoch toho, ako zbesilo funguje táto krajina na základe zle stanovenej legislatívy, ktorá sa deje v Bratislave v Národnej rade a s ktorou my sa tu musíme ako starostovia a primátori vyrovnávať a ťažkokrát nevieme prijímať logické rozhodnutia, lebo nás brzdí legislatíva a ľudia sa samozrejme divia, že prečo sa niektoré veci nedajú riešiť rýchlo. A zároveň by som chcel na záver vyzvať obyvateľov mesta Trenčín a veľmi pekne ich o to prosím, aby si dobre zvážili, koho budú voliť do mestského zastupiteľstva ako poslancov, pretože volíme mená, nevolíme strany, to je veľmi dôležité. A je absolútne kľúčové, aby sa ľudia pozerali na to, či ľudia, ktorí prichádzajú a chcú kandidovať, aj niečo ponúkajú. Aby to neboli len ľudia, ktorí všetko kritizujú, sú proti všetkému, ale v podstate nič nové neponúkajú. Preto je veľmi dôležité, aby si ľudia veľmi dobre vybrali aj ako poslancov mestského zastupiteľstva a k tomuto ich prosím, aby pristúpili zodpovedne. Kto vám bude financovať kampaň, prípadne ak sám, tak koľko máte prasiatko našetrené? Áno. Musím povedať, že veľmi otvorene, kampaň mi robí spoločnosť Knut & Knut. Bol to šéf mojej kampani už pred 4 rokmi, čiže vlastne sa to len opakuje. Kampaň si budem v časti financovať z vlastných prostriedkov a zároveň som si už založil aj transparentný účet. Budem sa uchádzať o financie od obyvateľov alebo od podnikateľov, ktorí mi tie financie dajú. Ja samozrejme zverejním aj číslo tohoto účtu. Ja musím povedať, že mám pocit, že som v kampani 4 roky, čiže moja kampaň bude v podstate veľmi skromná. Vlastne my sme dostali tú správu, že vám podporu vyjadrili pravicové strany, tie sa nebudú podieľať na kampani? Nie, ja idem ako nezávislý kandidát. Chcem tým aj teda jasne povedať, že tej podpore tých pravicových strán, ja ju vítam. Treba si ale uvedomiť, že za celou tou podporou sú ľudia z Trenčína, že sú to Trenčania. Čiže v podstate ja musím povedať, že každá podpora štandardnej politickej strany na slovenskej politickej scéne ma poteší. Inými slovami poviem, tak ako ma poteší podpora a potešila podpora pravicových strán, tak pokiaľ sa tak napríklad rozhodne urobiť aj strana Smer, tak samozrejme opäť opakujem, privítam aj takúto podporu.